Zdravím vás. Viete, ako správne kotviť fasádnu izoláciu? Povieme si. Norm... Nemykaj! Lepiť. Dobre, ešte raz. Yoga. Je Tatrovka. To bude húčať. Sme vyvinuli. Už točíme či nie? Smieky. Nikdy nebudem klamať. To nie. Aha, mám lepidla. Hlavným dôvodom... Ale ako to mám? Jedným z hlavným dôvodom... Aj vy vyhadzujete peniaze von oknom? Som sa pozeral. Ešte raz. Tesniaci tmel. Priamo v priestoroch výrobného.